Čaute, poďte sa so mnou pozrieť, ako to vyzerá v lese v tomto buse. Ok, tu máme medvedenie zožeru. Tuto máme nejaký potôčik, a.k.a. rieku Váh, prírodný wellness. Jej, tu pôjdeme behať. Ja už to vidím. No. No poďte, prevedieme vás týmto našim Magic busom. Priamo v lese, v nízkych Tatrách. Welcome to my crib. Vítajte. Rádio! Yes. Tu máme krb. Aha, tu sa nesprchuje a neumýva? Aha, máme tam záchod. Počkej, no a tu spinkáme. This is naša šafáreň. No, WC, ukáž WC. Čiže takýto bus prerobený na všetko. Počkaj, ale tu není sprchala sa. Neznám. Vyzerám tak, že som tu už bol. Tu sme zistili, že v buse nie je elektrika. Nakoniec sme sa sprchovali s takouto provizornou sprchou. Janka strašne kričala, bola studená. V noci sme si zapálili oheň v krbe a užili si romantickú večeru, ktorú sme si navarili na plyňáku. Čo máš? No, ja si naberiem fajnovo. Kulinárska špecialita. Zistila som, že tam nie je žiadne zrkadlo, tak v tomto džmeritku som šemaľovala. No vyšli sme z busu, že ideme si zabehať a pred busom taký had, že ma skoro otočilo. Tu sme sa išli zabehať celých 4,5 kilometra, my stáli ventily, ako môžete vidieť na mojej podprsenke. Zastavili sme sa na takejto krásnej lúčke, ktorú sme vybehli do kopca, bol tu takýto krásny výhľad. Neskôr sme zišli dolu a našli sme tam tento prameň, v ktorom bola minerálna voda. Bolo to veľmi úžasné. Ďakujem. Tu sme už išli na prechádzku, našli sme lebku, Oliver mi dal kvietok a potom sa išiel okúpať. Po kúpaní sme sa išli prísť po takejto lúke, kde sme si dali aj dečku a urobili sme si piknik. Následne sme sa išli nájsť do rytýrenej reštaurácie, kde si Oliver dal kačku a ja vyprážaný sír. Boli sme sa potom pozrieť na západ slnka, večer si spravili skincare a na druhý deň znova behať.